V dnešnom videu si ukážeme, ako jednoducho a efektívne vytvárať nákupné zoznamy na e-shope Murat. Prihláste sa do svojho účtu a otvorte sekciu Nákupné zoznamy. Vytvorte nový zoznam kliknutím na tlačidlo plus vpravo hore. Zobrazí sa okno Nový nákupný zoznam. V zobrazenom formulári napíšte názov svojho zoznamu, napríklad káblový materiál. Okrem toho môžete pridať popis. Potvrďte tlačidlom Vytvoriť zoznam. Pridávanie položiek. Prejdite na akýkoľvek produkt, ktorý chcete mať v zozname. Pod popisom produktu vedľa tlačidla Pridať do košíka nájdete tlačidlo Nákupný zoznam. Kliknite a následne vyberte, do ktorého zoznamu ho chcete pridať a potvrďte. Opakujte to pre všetky položky. Ak náhodou nemáte pre nejaký produkt vytvorený vhodný zoznam, vytvoriť si nový zoznam môžete rovno v otvorenom pop-up okne. Správa a využitie zoznamu. V sekcii Nákupné zoznamy nájdete všetky svoje zoznamy. Viete ich prehliadať, upravovať názvy, prípadne vymazať, ak ich už nepotrebujete. A čo je najlepšie, z vybraného zoznamu môžete jedným klikom vložiť položky do košíka, zmeniť množstvo či vytvoriť dopyt. Ako vytvárať dopyty si povieme v ďalšom videu. Funkcia Zdieľanie zoznamu. So svojimi nákupnými zoznamami sa môžete jednoducho a rýchlo podeliť s kýmkoľvek. Stačí pár klikov a vaši kolegovia či zákazníci majú okamžitý prístup k tomu, čo potrebujete. Po vytvorení nákupného zoznamu kliknete na ikonku pošty vpravo hore a svoj zoznam odošlete mailom. Príjemcovi príde odkaz, na ktorom vidí aktuálny stav zoznamu. Zoznam sa automaticky aktualizuje pri každej zmene, takže žiadne duplicitné položky ani chaos. Okrem toho, vedľa ikonky pošty vidíte možnosť tlače vášho zoznamu. Tipy na záver. Máte opakujúce sa nákupy? Vytvorte si zoznam podľa kategórie produktov, napríklad káblový materiál, zásuvky a vypínače či bleskozvod. V tomto zozname budete mať vždy po ruke vaše preferované produkty. Ak sa pozmení nejaký projekt, stačí zoznam upraviť, nemusíte všetko hľadať nanovo. S vlastným nákupným zoznamom budete na e-shope Murat kráľom efektivity. Držíme palce a prajeme príjemné nakupovanie.